tvorené centrálnym priestranstvom, kde sa ľudia môžu slobodne zhromažďovať, stretávať, prechádzať a zabávať sa. Stojíme na jednom z našich námestí, ktoré je obnovené, ktoré nám ponúka priestor na stretávky, oddych a príjemné strávenie voľného času. Táto myšlienka ma viedla k tomu, aby som vás pozval na dnešné slávnostné odovzdanie námestia, ktoré bude podľa môjho názoru pýchou nášho mesta. Na vysvetenie námestia sme nemohli nájsť vhodnejší čas ako príchod jary, Dňa svätého Juraja, patróna nášho rímskokatolického kostola. Toto námestie je ukážkou plodnej spolupráce poslancov mestskej samosprávy za predchádzajúce volebné obdobie, ale aj politických bitiek, ktoré bohužiaľ dostávajú čoraz väčší priestor v súčasnej dobe. Námestie nesmie vytvárať prekážky, nemôže rozdeľovať ľudí na základe politickej príslušnosti, ideológie, ale ani svetonázoru. Nemôže stavať bariéry medzi ľudí, nemôže byť príčinou ohováraní a intríg. Úlohou námestie je zbližovať ľudí, ktoré vychádza z jeho samotnej definície. Má slúžiť obyvateľom na prehlbovanie medziľudských vzťahov, na zábavu a relax. A práve toto ma motivovalo a viedlo k skoršiemu vykonaniu rekonštrukčných prác, akých dokončeniu v čo najkratšom termíne. Mojím zámerom bolo odovzdanie námestia ešte na jar minulého roka, avšak byrokracie a zlyhanie úradných postupov realizácie rekonštrukcie spomalili.